No dobrý deň, nechcem nič hovoriť. Tu som na takej poľnej ceste, neregulované, že to môžem robiť, keď nie je to oficiálne, ale tuto sa pozrite. Vzadu čo vezieme? 200 kg Roxoru, to sa nemôžem dosmiať. Našťastie tu nie je na to, za čo sme obžalovaní, to sú úplne iné veci. Martin Daňo a Rudolf Vasky, známe postavy z internetu, hovoria, že sú aktivisti či novinári. Špeciálne Daňa verejnosť pozná cez rôzne udalosti, napríklad tu na Košickom zastupiteľstve. Oboch týchto mužov dnes zadržala polícia. Vyšetrovateľ Národnej kriminálnej agentúry zadržal dve osoby, MD a RV, podozrivé z násilnej trestnej činnosti. Rudolfa Vaského zadržali doma, Martin Daňo prišiel sám. Podľa jeho právneho zástupcu mal informácie, že ide po ňom NAKA, a tak sa pripravený ráno dostavil. Ráno sme sa dobrovoľne s Martinom Daňom dostavili na Národnú kriminálnu agentúru. Pán Martin Daňo bol prichystaný na zadržanie. Vyšetrovateľ NAKA mu zniesol obvinenie za prečin výtržníctva a prečin podnecovania. Čo presne je ale dôvodom obvinenia, polícia zatiaľ nekomentuje. Momentálne prebiehajú procesné úkony, viac sa v tejto chvíli povedať nedá. Obvinenia však majú súvisieť s videami, ktoré vešali na internet. Potvrdil to aj Daňov právny zástupca. Má to súvisieť s čím? S tými videami, ktoré on dával na YouTube? Súvisí to s týmto. Jedno z videí sa týka napríklad bývalej poslankyne parlamentu a teraz europoslankyne Lucie Ďuriš-Nikolsonovej. Ale ten štátny prevrat, čo tá cigánka Nikolsonová, tá polocigánka, Lucia Ďuriš-Nikolsonová, ktorá popiera, že je cigánka. Táto mala byť zabitá. Známe sú aj ďalšie videá, kde podobne komentujú napríklad novinárov. Tu sú všetci, hej, tu treba to prísť, vykinošte to všetko a bude pokoj. Bude pokoj. Martin Daňo neúspešne kandidoval v posledných prezidentských voľbách, svoje terajšie obvinenie odmieta. To obvinenie ja považujem a aj môj klient za zjavne nedôvodné a väzba pri takomto skutku je podľa nášho názoru zjavne neproporcionálna. Obaja zadržaní muži strávia noc za mrežami. Či bude pre nich vyšetrovateľ žiadať väzbu a ďalšie informácie k prípadu oznámi polícia zajtra. Michal Hečko, Televízia Markíza. Je to iná účel, na ktorý to je určené. Ale tu som sa rozprával aj s ľuďmi. Zastavím na sekundu, som sa rozprával s ľuďmi. Toto všetko, čo tu sa deje, už, lebo už začne normálna cesta, tam už nemôžem potom šoférovať. Hej. Počkajte. Som sa rozprával s ľuďmi a jedine, čo z rozhovoru vyplynul, na konci rozhovoru som povedal, že toto není vojna zbraní, toto je vojna špekulantov. Lebo práve tí, čo robia so železom, povedal, že ak prišla vojna, vystúpala cena na 140%, o 140% hore, držalo sa tam, potom to zase kleslo, teraz je cena železa skoro ako z roku 2015. Hej. Čiže špekulanti a brzoví machinanti vyháňajú ceny hore, lebo že nebude, potom to každý vykupuje v nádeji, v obave, že aby nebola ešte vyššia cena, to vykupujú. A potom bublina spliasne a padne to zase, hej. No ale teraz čo sa deje? Zase už Američania tam šprtajú, Bosna, Hercegovina a tieto veci. A zase plánujú obavy, že zase to bude bublinovať niekto, hej. Čiže toto neskončí, dokedy tu budú špekulanti, dokedy tu budú peniaze v takom ponímaní a burzy, ako ich poznáme. Dokedy to bude biznis pre niekoho tretieho, tí obyčajní ľudia to budú trpieť stále. Hej. A trpia tí, čo sú obete vojny, potom tí, čo sú druhotné následky vojny, na nich majú dopady. Hej. To sú tí bežní ľudia, čo nemajú s konfliktom nič spoločné a platia viac, vlastne financujú vojnu. No a tí hore tam iba inkasujú a inkasujú. Hej. Píšte vaše my skúsenosti. Teraz pripravujem špičkové video o VŠZP a poisťovni Dôvera. Tam by ma zaujímali viaceré veci, hlavne taká osoba ako je Filip Jovanovič. Mojím dnešným hosťom je Filip Jovanovič, a.k.a. Jovinečko, instagramový influencer a majiteľ tepovacej firmy s 200 000 followermi na Instagrame a 400 000 na TikToku. Ahoj. Jovi, ty máš 400 000 followerov na TikToku, 200 000 na Instagrame. Ako dlho trvalo, kým si sa dostal že do takýchto čísel, lebo to je toľko nepozeralo ľudí, podľa mňa ani poštu pre teba. Nechcel som vôbec byť, že za predanec, ale neviem, že čo bolo také, že ono, potom sa to zo dňa na deň rozbehlo, že začali banky, poisťovne, hen taká veľká spoločnosť, hen taký korporát, potom akože samozrejme nejaké menšie firmy, ale dosť rýchlo sa to akože rozširilo. Koľko sa tým dá zarobiť mesačne? Dá sa zarobiť
3000 dá sa zarobiť 30 000. Influencer, ktorý zrejme na objednávku dôverí tam, alebo nedôverí. Nemocnice Bory, hej, si vyrobil posmešky z VŠZP, no a tam by ma zaujímalo, čo si myslíte o takom Filipovi Jovanovičovi. Hej, toto by ma zaujímalo, lebo chcem na to spraviť nejakú zaujímavú reakciu, alebo môj názor, čo si myslím. Aké je to ubohé, lebo... no, nebudem predbiehať, hej, píšte mi, možno, že to bude dobre, možno, že to bude zle, ale píšte info@martin.com. Ja utekám, pozrite sa, ruky špinavé, ja tu pracujem, hej. Špinavé ruky, ale silné ruky, pracujte, ideme. Ďakujem za podporu, vidíme sa o pár hodín, alebo zajtra.